a Heideshalom pravidelný odchod 8 hodín 34 minút, stojí pri nástupišti 2 koľaj 1A. Upozorňujeme cestujúci, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výpravný systém. Medzištátny osobný vlak linky S8 železničnej spoločnosti Slovensko, smer Bratislava-Petržalka, Rusovce, Krajka a Heideshalom pravidelný odchod 8 hodín 34 minút, stojí pri nástupišti 2 koľaj 1A, pripravený na odchod. Medzištátny osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Heideshalom, Krajka a Bratislava-Petržalka, pravidelný príchod 20 hodín 22 minút, prichádza v nástupišti 2 koľaj 2. Pravidelný príchod 20 hodín 22 minút, prišiel v nástupišti 2 koľaj 2. Vlak tu je končí. Prosím, nevysnite. Medzištátny osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko, smer Bratislava-Petržalka, Rusovce, Krajka a Heideshalom pravidelný odchod 20 hodín 34 minút, stojí pri nástupišti 2 koľaj 2. Upozorňujeme cestujúci, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výpravný systém.
ticket. For further information on the train journey, connecting trains and services on board, please call our call centre at +421 2448 58188 or contact your point of sale. We wish you a pleasant journey. The next stop is Bratislava Petržalka.